Milé IPAO, oslavujete 10 rokov a ja som vám veľmi dnes chcela zapriať z našej Pruger-Wallnerovej záhrady, pretože práve to je miesto, kde často 10-roční oslavujú. Nielen. A je to teda také miesto, pri ktorom si vždy popri tých všetkých aktivitách a projektoch pripomíname aj také miesto oddychu. A to by som vám vlastne chcela zapriať. Chcem vám najprv poďakovať za to, že naozaj meníte svet, nielen vašim projektom v škole, ktoré menia svet, ale aj tým celkovo, že ste. A meníte to naše Slovensko k lepšiemu. A ďakujem vám aj za to, že mnohým z nás, ktorí robia aj rôzne iné aktivity a projekty, dávate často takúto motiváciu nevzdať sa. Ďakujem aj za to prepájanie, ktoré odvždy s vami mám spojené, že viem, že keď niečo, tak IPAO je tu a môžeme sa spojiť a je to vlastne taký príjemný pocit komunity. Ale zároveň vám chcem zapriať, aby ste aj popri tom nezabudli si nielen, že dávať si tieto všetky vysoké ambície a všetko to, čo vidíte, čo je možné meniť a kde chcete pomáhať, ale aby ste si k tým narodeninám vlastne dopriali aj trochu oddychu a často aj nezabudli na to, že ten oddych popri tom všetkom treba. Takže všetko najlepšie. Dobre oslávte. A teda my sme vám kedykoľvek k dispozícii, keby si potrebujete prísť oddychnúť do záhrady, kľudne znova aj osláviť, alebo nejaké pokračovacie oslavy, tak Prugerka je tu pre vás. Máme vás veľmi radi. Ahojte.